Minulý týždeň sa areál Holického zámku stal centrom umeleckého rezbárstva. Sympózium začalo v sobotu 13. septembra a končilo záverečnou vernisážou v piatok 19. septembra. Sympózium je tady vlastne už druhýkrát, v roku 2014 tady bolo. Traja autori, Jozef Barta, Miroslav Kinder a ja sme účastníci aj toho minulého a máme troch nových. Je dve dievčatá dokonca, takže jeden je Marian Meško a dievčatá Romana Krestínová a Saša Čadová. Aj keď sa zdalo, že počasie nebude prvé dni priaznivé, nič nebránilo rezbárom, aby začali s tvorbou svojich umeleckých diel. Témou sympózia bola Cesta k míru, názov zhodný s názvom projektu. Cesta k mieru, to je akože taká základná myšlienka, ale samozrejme pod týmto názvom sa dá rozumieť veľa vecí, čiže to rozpätie je veľmi široké a autori toho aj využili. Tak je to cezhraničná spolupráca, čiže Holíč dostane dve práce zo Slavkova, z tamojšieho sympózia, ktoré bolo na jar, a naopak Holíč zasa poskytne nejaké dve práce do Slavkova. Počas 7 dní sa niesli areálom zámku zvuky píly, brúsky a dláta. Já tady vytvářím sochu na téma Cesta k míru jako ostatní. Pojala jsem to tak, že vlastně mír by měl začít nejdřív u sebe samého, takže tady stvárňuji ženu, která se objímá, a vlastně ještě myšlenka je taková, že budou takhle z hlavy vylétávat holubice jako takový symbol míru vlastně světový. No. Je to lavica, taká akože partnerská lavica, slušne povedané. Z jednej strany je mužská tvár, z druhej strany je ženská tvár. A je to tak vydrážkované, aby mali z toho aj nejaký akupresúrny zážitok, tí, čo tam budú sedieť. Ja som sa rozhodol pre špirálu, lavičku, z dôvodu, že ona je taká prekrútená a vlastne symbolizuje to protiklady. Čiže také niečo ako yin-yang, alebo žena, muž, svetlo, tma. A je určená teda pre páry aj na fotenie tady u zámku, keďže sú tady rôzne svadby, tak si myslím, že sem bude pasovať do toho areálu. No, tak v podstatě anděly dělám často, je to taková moje oblíbená jako postava, nebo věřím na anděly. Ta víra je taková důležitá hodně v dnešní době, a takže je ráda stvárňuji různým způsobem. Vzala jsem si je jenom tak jako na prezentaci, že, na výstavení. Šneky, tak takovéhle šneky, ty dělám hodně ráda. Je to využití výhonu jabloní, takže na jaře, když se prořezávají jabloně, tak ty větve mají zajímavé tvary, to znamená, že každý ten šnek je úplně jiný. A čo teda v rámci tohto sympózia vytvárate teraz? Tak my jsme měli téma Cesta k míru. Takže já jsem zvolila, pro mě je taková jako základ podání ruky. Takže dělám vlastně na stojato dvě sepjaté ruce. Beztvaré pne stromov sa pod rukami 6 rezbárov zo Slovenska a Čiech premenili na sochy, ktoré budú krášliť areál Holického zámku. Ako dlho vám trvá niečo takéto, teda takúto sochu vytvoriť? Teda od toho prvotného návrhu až po jej zrealizovanie. To velmi záleží. Právě na těchto sympozích jsou na to dané dny, takže člověk se snaží všechno urychlí, ale myslím si, že
pořádná socha potřebuje hodně času, protože všechno uzdrává a člověk si tam hraje s každým detailem, takže kdyby bylo na mě, klidně se té soše věnuju měsíc, 2, ale na těchto sympozích to prostě musí být jako rychlejší. A má každá tá socha, alebo minimálne táto, bude mať niečo, čo je také vaše? Já si myslím, že každá moje socha je hodně ze mě, protože člověk tomu věnuje hodně energie, baví ho to a snaží se do toho vždycky dát nejvíc, co může, takže jo, určitě, každá. A toto bolo vymyslené za chvíľu, akože, lebo všetci robia zvislé figúry a nie je tu žiadna ležiaca figúra. Takže to je užitkové umenie, je to zároveň lavica a trošku je vydekorovaná. Takže já než vytvořím nějaký návrh, tak to je takový proces, že si to dám do hlavy, například než si jdu lehnout, tak na to myslím a buď mě napadne něco v noci, nějaký sen nebo něco takového, anebo prostě při nějaké běžné činnosti, tak nad tím přemýšlím a někdy přijde ten nápad rychleji, někdy pomaleji. A koľko vám trvá taký výtvor vlastne od toho návrhu až po samotné vytvorenie? No tak čistá práce asi týden. Sympózium prilákalo množstvo návštevníkov nielen z radov turistov, ale i domácich. Umelcov prišli pozrieť aj deti z materskej školy, ktoré naživo videli, ako pracujú rezbári a aké nástroje využívajú. Rezbárske sympózium bolo oslavou tradičného remesla, ktoré spája úcta k prírode a umeniu. Nadviazalo tak na rezbárske sympózium, ktoré sa konalo v areáli Holického zámku pred viac ako 10 rokmi. Diela z prvého sympózia dotvárajú kolorit detského ihriska pri Holickom zámku. Dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom slávnostnom ukončení rezbárskeho sympózia, ktoré sa konalo tu v areáli Holického zámku. Rezbárske sympózium v Holíči je recipročnou aktivitou. Jeho prvá časť sa konala v našom partnerskom meste Slavkov u Brna v máji 2025. Slavkov je vedúcim partnerom nášho spoločného projektu. Diela, ktoré zišli z rezbárskeho sympózia, budú zdobiť areály obidvoch zámkov, Holického i Slavkovského, či už teda v Holíči v počte 6 kusov, alebo v Slavkove v počte 4 kusy, ak si teda dobre spomínam. Osadené budú v areáloch po ukončení, u nás v Holíči po ukončení investičnej časti nového rybníka, respektíve jazera, ktorá teda prebieha v rámci revitalizácie biotopového jazera. A toto sympózium je takouto kultúrnou nadstavbou tohto nášho jedného z najväčších investičných aktivít, jednej najväčších investičných aktivít a projektov v histórii mesta, Cesta k míru, čím vlastne sa deklaruje, že sa v intenciách tej investície robí už spomínaný biotop zhruba za 3,6 milióna a tie ostatné náklady alebo finančné prostriedky sú na tie mäkké aktivity. Jednou z nich je aj toto rezbárske sympózium. Takže dámy, páni, ešte raz veľmi pekne ďakujem nielen v mene svojom a vedenia mesta, ale hlavne všetkých našich spoluobčanov, ktorí sa určite týmto novým dreveným artefaktom a spôsobom potešia. Nech sa vám darí aj v blízkej budúcnosti, no a pevne verím, že v tejto alebo podobnej zostave sa ešte niekedy, hovorím, v blízkej budúcnosti na záver. Sympózium je ďalšou z aktivít projektu Cesta k míru, podporeného z programu cezhraničnej spolupráce Interreg Slovensko-Česko 2021-2027
z prostriedkov Európskej únie, štátneho rozpočtu Slovenskej republiky a spolufinancovaním mesta Holíč.